Ahoj, vítam ťa na mojom YouTube kanáli zameraný na Gran Turismo 7. A máme tu opäť svetovú sériu 2025. Prvé kolo bolo Sardegna, ktoré nedopadlo až tak, ako som si predstavoval, keďže som skončil 5. až na poslednom pokuse. Tentokrát tu máme trať Red Bull Ring, podmienky dážď a auta GR3. Ja som si vybral Ferrari 458 Italia GT3. Čaká nás reparát, tak poďte sa pozrieť, ako sa mi vydaril. Počas tréningu som sa snažil zistiť, aké budú podmienky, kedy začne trať schnúť. Dokopy som spravil na tejto trati cez 60 kôl. Zistil som, že trať začína schnúť okolo 29. kola. Čo je ale problém, keďže my máme len 14 kôl. Hneď na začiatku preteku som si skontroloval radar. No, a zistil som, že bude liať. A to poriadne. Takže tračnú kontrolu mám nastavenú na jednotke, keďže nám husto prší. Poďme na dvojke. Krásne dobiehame Nissan. Opatrne, len sa nezostreliť. Dobre. Behávame. Len ma nezostrelte teraz. No poďme. Prvý. Tak to som nečakal. A už sa blížia. Ježišmarja, nezostrelte ma. Ďakujem. No. Sorry, snažím sa sústrediť, lebo naozaj nám prší. Nesane späť. Strašne rýchly. Teraz opatrne je vedľa nás. Sorry, ale ja už nemám kam ísť. A teraz už len prežiť. No choď. Nie! A tak to sa vieme prepadnúť. Ty kokos. Dobre, nevzdáme sa. Keď som včera išiel túto trať, testoval som, kedy začne nám
prestať pršať. Tak prestalo okolo 30. kola, čo nám nevychádza. Takže asi prezúvať nebudeme. Sorry, kámo. Sorry, poď. Hlavne tá Supra nech sa nedostane pred nás. Strašne spomalil. Som už nemal kam ísť. Dobre, ale nemáme žiadne poškodenie. Dúfam, že ani on. Poď. Ale prvý nám úplne, že uteká. Kurník, strácam takto. Chlape, poď. Poď môj. Teraz nám ušiel trocha. Pozor na to Supru. Troška kontakt mierny. Nejak sa mi hýbe volant. No, poďme. Nie. Tak a poď. Dobre, ukľudníme troška svoju jazdu, lebo robím chyby zbytočné. Ale naozaj aspoň to druhé miesto. To prvé už asi nestihneme. Ale pri daždi človek nikdy nevie. Bolo dlhé, len žiadna penalizácia, ale to by bol koniec. No, ale musíme si troška pohnúť, lebo druhý sa nám stráca. Aha, nejaká havária. Oj.
No dobra, poďme na to. 7. kolo. Oh. Troška dlhá. No nie, oj. Poď. Robím chyby, robím strašné chyby. A toto nesmiem robiť. Toto nesmiem robiť. Jazdenie na daždi je všetko o nervoch. Ja z toho prvého kola som ešte nejaký taký nesvoj. Že treba sa ukľudniť, ak chceme si obhájiť druhé miesto. A ak nechceme skončiť ešte horšie. Začíname mať celkom dobrý náskok. Tak, s kľudom teraz. Všetko len o kľude. A jazdí čisto. A tu nám začína vznikať nejaká suchšia stopa. A Siron spravil asi zjavne chybu. Toto je naša šanca ho dobehnúť. Troška nám ušiel. Čo sa ti nepáči? Chce to lepšie časy. Poď. Už nie je tak ďaleko. Čo máme za Porsche pred sebou? Pomaly preraďujeme tak. No, modré vlajky, tak to je posledný. Nie. Poď, môj. Nie je toto možné. Ale vidím, že nielen ja mám problémy. Poď, dostaneme. Oh! Fú. Ešte, že tam je ghosting. Opatrne. Sa nám drží voda. A idem. A niekto ide do depa.
10. kolo, to 4 kola. To neviem, či má zmysel ísť. My zostajeme vonku, lebo začal nám zase pršať. Chápem. Poď. Zase som dlhý. No, poď, ukloníme sa. Poď. Patrne na ten plyn. Koľko je s tou vodou? Tá suchá stopa, čo sa robila, tak nám aj zmizla. Ja mám úplne uvoľnený volant. Tak toto dúfam, že nebolo penalizácia. Tak toto dúfam. Fú, tak toto asi bola strašná tesnotka. V predposlednom kole som si začal uvedomovať, že ak chcem obhájiť aspoň druhé miesto, musím pridať, nesmiem robiť chyby a hlavne musím pritlačiť na pilu. Tak začala stíhacia jazda za Ferrari. Má sa pri ňom. Opatrne. Aby sme ho nezostrelili zbytočne. Jo, poď. Dobre. Dobre, to nebolo dobre. Pomaly. Poď. Dlho na brzde bol, to môžeme využiť. A posledné kolo. Poďme do ňoho. Držaj jeho slipstreamu. Opatrne. Poďme zo širšia. Poď. Ale si to udržať. Dobre. Ale majú zostrel. Dobre. OK. Necháme stočiť to auto. Nie. Poď. Zmizol. A už opatrne sme zbytočne nedostali nejaké penalizácie. Jo.
Druhé miesto. Nakoniec sa reparát vydaril. Druhé miesto, ale žiaľ len 70 bodov. Nechápem celkom tomu bodovému hodnoteniu, ale dobre. Ďalej nás čaká Road Atlanta, track Michelin, auta Cappuccino. Ak sa vám toto video páčilo, daj like, odber, alebo ak nechceš meškať ďalšie videá, daj zvonček. Čau.